Ahoj kamaráti. Minulý víkend som absolvoval 20 hodín na mojej milovanej rieke Ipeľ. Našiel som si krásne miesto s hĺbkou asi 1,5 metra. Usadil som sa, zakrmil a čakal. No v poobedných hodinách k večeru mi vietor z dolného úseku nafúkal na môj flek žabinec, ale aj tak sa mi podarilo spraviť záber. Tak som opäť na Ipli, na mojej srdcovej rieke, kde záber od kapra nie je samozrejmosťou a každá rybka vás poteší. Dneska nad ránom sa mi podarilo chytiť jedného, aj keď je to junior, mám z neho radosť a som spokojný. Môžem ísť v kľude domov. Ešte si síce nahodím na 2 hodinky. Krásne stavaný. Ak sa vyhne tým nesprávnym, môže z neho byť raz krásna ryba. Ako nástrahu som zvolil guličku SK30, ku ktorej som pripol 3 ďalšie na PVA páske. Týmto krátkym úryvkom sa s vami lúčim. Nech sa vám darí.